3-4, však klasika naša. Netopierska, vyjebaná. Dobre, tu je nejaká pesnička z minula. Pálo Žerba je človek. Pred 5 hodinami som tu bol. Počkaj. Má tam byť aj 32 rôznych solo dangov v tom Warbeatenu, kde sa bude skillovať vtížnosť. Škoda, že kick nemá sásky. Škoda do píče. Nejak to vymyslíme možno. Takže by to chcelo, kamaráde. Ešte, chalani, musíme sa rozhodnúť dneska, alebo najbližšie dneska. Chalani, včera sme naexpili Ferala s chalanmi, Vara, asi iba tých dvoch. Dneska doexpíme toho Paladina Jet a možno Mága. A Demo Huntra možno. Uvidíme, ak to pôjde rýchlo, či to budú chalani, čo mi pomôžu. Vydržajem toho X-kara, čo to som hodil. Dobre, a... Máme nové skilly nejaké, vydrž. Koľko ich mám nových? 8. Mob. Ako možno mob by som mohol dať. Pálo Ščerba je človek. Dobre, upgrademe toto. Kde mám psa? Hej, pes. Kde si Dexter? Tu si, kamarád. Are you hungry, Dexter? Do you like pizza? Došla mi mama do izby, ak si zahrešil, tak som to rýchle mutol. Ale skoro som dostal čapáky. Neviem, koho pôjdeme, chlapci, neviem, koho pôjdeme. Vôbec. Dobre, poďme pozrieť, čo tu máme za misiu. Máme tu za 11 000 misiu 11 mŕtvol, location size je dosť vysoká. To je tá pizzerka. Italian job. Poďme na to. Teším sa, ako kam to misiu, to bude jeba. Kde je? Máme 1, 2, 3, 4, 5, teraz robím 5. Pálo Ščerba! Teraz niekam, pretože sme mesiace pozerali Kozmos seriál, keď sú tu traja blázni, ktorí nám vysvedli, ako to funguje. Hej, no. Vlastne, čo by mi byli povedali na Kozmos? Here I thought that I'd finally gotten used to this job. I couldn't be proved any more wrong. That made me realize that there's no escaping Big Jim. At least, not if I didn't want to be full of holes like a cheese. Like a cheese. Klasicky to povybavili, že to nie je pravda. Hej no, to nie je pravda. Tak nie je. Dobre, poďme na to. So expected you with 11 pies. Okay, understood. Čo ti jebe, to tu je jaké... One more thing. Some old hag started yelling at us from the window. So he stopped the mouth with some bullets. And that body as well. Toto tu bude čistenia, chápeš to? Alright, let's get to work. Tu sa čo porobilo, kamaráde? Najskôr mŕtvolečky, čo jedneme postupne. Jedna. Potom pod krabica máš prekvapko. Pod krabica mám prekvapko. To presne neviem, čo znamená, kamaráde. Máme 3. So, what secrets do you hide? Peniaze. Ujel mi vlak. Čiže to nevie, čo nie, tak tu musíme všetko uprať, čo vidieť. Všetko bude upratané, vyluxované a kochot. Ďakujem.
Vincent. Is that you? Vincent, si to ty? Astori, Astori. To historika. To je kokot. So, they turned it into an interrogation. Zamrazené telíčka. Chce uvidieť iPhone, neviem jaký. 15 ku přece. He really deserves a cold shoulder for a fuck up like that. Počkaj, to tam je ďalšia miestnosť? Jeb na to. Je zvuk v tom videu jebanom, čo si poslali čet? Čo za dne videu? To čo je za dne video čet? First things first, gotta scrub, scrub, scrub. Počkaj, to nie, to nebude takéto veľké. Tak, tebe jebe, to budeme jak dlho robiť toto? Ďalšia mŕtvolečka. A perfect spot for painting. Milión farieb. To môžem ukradnúť. On ho si zachránil. On bere kýbel. Jeho jebne, pozri sa. On nám platí. Pod krabice sa potom pozri, lebo ty si, ty by si to nešiel ani za rok. Pod krabice. Kamaráde, díkes. Určite by som vám nepozrel. Ja neviem, či mám začať. Absolútne neviem, ktorou časťou mám začať. Neviem to kolektnúť. Za počiat tu nie je nikde voda, chápeš to? To je píčovina, kamaráde. To som nechcel. To ja musím ísť dole pre vodu a vyskákať to s týmto.
Tak, to ti jebe na tú hlavu. Pridaj? Nie. Neexistuje, kamaráde. Všetko mám. Nemusíš vôbec nič. Čo nadol ťa? Veľko práve honí. Dobre. No jak to ide, dobre? Ty môj blázen, 47% krvi z tohto apartmanu máme, aspoň čo si. A prečo by tu zabili akože babku v apartmane, jebe im? Kde ešte? Čiže to není farba, teda to není krv, to je farba. Dobre, 100%. Ešte trash. Dobre, mám to. Dobre, prvá časť je čistá. Nahrávaš si to? Niekto má príbeh, vieš čo, mám chorú dcéru a potrebuje zaplatiť nejakú operáciu drahú, ako za celkovú liečbu. A ja robím nejaké úplne šuplíka, takže nemám peniaze, tak som sa pripriedol, že budem čistiť ako, že miesta činu. Dobre, tu nie je nič. Počkaj, tu je ďalej čosi. Ďalšia mŕtvola. Tak, to ti jebe na tú hlavu. Celkem úsmievne sa dívať na milionáře z Dubnice, jak musí ve hře uklízet. Dobre, bugol som hru asi. Yeah, Big Jim is ruthless. Hard to believe I'm on his payroll now. Ty koko, tu je. Dobre, najskôr veľký bordel. Kremery zakoniť, počkaj, nezapoľať, či ste nevyhrali chlani náhodou? Nikto, iba Danik dneska. Desena dneska ešte nie, dneska ešte nie, chlani. Pôjdeme s Radekom a spol XP Warcraft asi. Radek, budeš dneska, či nebudeš? Takový letí. A i dnem byla díra. Jak do prdele. Tak šel. Takhle se ho sundal. Hej, dobre. Uvidíme, že tu bude ešte Dodo a oni. Ej, iný mlčík, kto tam bol včera s nami. Tadyhle je to nasazený, a to je kroužek. Skrz okno ven. A to blafne, to se nevěděl, že to bude takový tak. Co tím ohrožuji? Viděl jsi hořet někdy panel? Víš, co to je panel? Viděl jsi někdy, co to je panel? Jsou šutry na temování o sebe a v tom jsou armatury. Škoda, že ty jdeš expít hodinu předtím, než mi zazvoní budík do práce. Jsi jak ta bába, ty vole. Tak nechod do roboty. Také zložité, ty kokot. One bullet hit her leg, and the other went through her neck. Poor girl. This wasn't supposed to happen to her. Že mi toto nenapadlo. Stačí rozmýšľať, kokot. Another innocent soul ending up in a body bag in my car. Dobre, bereme babku, čiže bereme babku. Listen to your dad. Policajti na mě volali, přijeli policajti, co mě můžou.
Ale co mě můžou, kde je napsaný, že nemůžeš... Použijeme toto, nech to vidíme dobré. Ha! Říká ukažte mi, kde je napsaný, že nemůžeš vypadávat tu kamna. Já ti na to seru, kde je tady bordel! Jakža, ty mu jak jde na teko, králová! Pripár polinku! Já si to nadělám a tady si to stavím. Yeah. Jakože mě zavřou kvůli tomu, že jsem se někde pokácel strom, já to slyším poprvé, jak tohle tady povím. Jo, žalobu můžu mít, žalobu půjdem na tebe, protože jsem tady takovýhle stupidní otázky. Ty kotu je zasviněné jak hovado. Poslední 70%. Kde tu akože ešte niečo je? Je bejm. Máš na to povolení, že mě filmuješ tady? Máš ode mě razitko nějaký? Máš ode mě nějaký papír? Dal jsem ti já nějaký papír? Nedal. A točíš, vidíš to. A kdy mě furt se ser s nějakýma povoleníma? A to toho značku vidíš, že jsou ty štromy špatný? A do mě neser s povoleníma, tyhle. Tak jako co? Do píče voda. Dáš tedy nejak spene, ale píču, poď s nami jak spíť normálne, až keď to vyjde, ty kou neskôr. Dobre, vonku to je čisté, Jet. Vonku to je čisté, takže berieme najskôr vapku. Na to nemieli povolenie. Máš na to povolenie, že si stále rád. Ja všetko vyčistím babkou a až potom to one. Pozberám bordel. Ty chová tu toho je. Počkaj, to môžem celé takto rozbiť. No tak počkaj. To nepojde asi ako spraviť. Som bizon! Big Jim knows all about the meaning of my tails! Knows all about the deal! Run! Answering this one would save many lives. Bicákos, druhá tricákos. Bingo. Tak to čo ti jebe, to neviem celé rozbíjať. Počkaj, možno špongio? Pizzákos a druhá tricákos. Bizónom navždy. Dáme kolúče. Tak to ti jebe na tú geblu, nie? Jak to mám ako z toho zobrať? Time for a bag swap.
Čiže ja to z toho vyťahnem. Mentál, bodyguard, Rádek, viebanci. Už tu ešte niečo chýba, čo si. Ja som kokot. Nejaká podzemná katastrofa. To si myslel, ako toto myslelo, že toto nenájdem? Ty si jeblí ako kamaráde. To ty ešte nevieš, aký som ja všímavý chalán, kamaráde. Ja si všímam totálne, že všetko, chápeš? Ty guma debilná. Ty guma debilná. Jesus, is that some ladder to hell? That's where they were making the real... Are you out of your mind? Trying to play Russian roulette with a Makarov? It's not Russian, it's an Italian roulette. That's not the point. If you're such a soft, then I'll start. Koľko peňazí? Someone has already cleaned up after this idiot. 7 kill. Never listen to Marty. To je ťažké ako kokot. 6-0, 6-3-1-9. 6-3-1-9. 3-7-6-0. 3-7-6. 0. Dobre. Jak nič, kamaráde, na prvý pokus! Sto... Dobre. A pohoda, môžeme ísť. Predám ešte niečo? Nič. Zdené dásky. Zahráš Five Nights at Freddy's? Nie. Wonder what kind of secret ingredients do they keep in the basement. Dobre. Čo tu je všetko akože trash? Čo je skočím napustiť do pičovinu. Vidíš, že dáme tu niekomu ban, do toho hodil z XK jeble. Dofúkaný Jarda. Čo ty si za jeblú gumu mi povedz? Ha? Ty myslíš, že ja nenájdem? Ty blbovne. Fakt si myslíš, že ja nenájdem? Koľko tu mám blat preč? Poďže tu chýba nejaký globus. Kde je? No nájdeme potom asi. Žitkový Siemens, trnavský Detroit príbeh, toto nepíše Steven Spielberg. Píšem to, do šuflíku dávam ďalší single. Umrzela te frajerka, tak si stiahni Tinder. Naladím autotune a hneď je zo mňa veľký single. Chlapci sa na byte stredajú. 7 days, daj, môžeme merať. Když to reč prečte, když to reč prečte, tak sem buzrant. Dneska filmec? Nemáme žiadny taký. Počkáme na nového Aliena, keď bude sa dať kúkať. Can't pick up anything with a full bag. Čiže jak sa dostanem pre hento? Tam chýba proste jedna vec, chápeš to?
Čo za píčovinu? Počkej, čo si môžem spraviť? Hej, sme na kapu. Ďakujem chalani, díky. Can't pick up anything with a full bag. Díky, to je vrec a vriec a vriec. Aha, tak to funguje, ty kokot. Bullet after bullet after bullet. Need to empty the trash can first. Aha, tak to je jednoduchšie o mnoho. Time for a bag swap. Ja nám dal sub, vydržím to pozrieť, 10 sekúnd chalani. Či ste nám ľudí vyhrali, 50 eur. Nevyhrali, bohužiaľ, ale ďakujem veľmi pekne, ajte suby chlapci. Berieš nás Čechy ako podrasu? To by som išiel proti sebe, kamarátku. Vieš o tom. To je naše tajomstvo, kamaráde, že... Keby to budeme percentuálne, tak som tu s vami, rozumieš? Len som mal jediné šťastie, že dosť skoro sme si uvedomili, že chceme byť Slováci a nie Češi. Can't pick up anything with a full bag. Full bag? Máte ako na ten nový sub, díkes. Chaj, niekde tu on nepremýšľa o sube alebo niečo tak. Nie, cez telefón to nerobte, lebo to máte o 2 eurá drahšie, zbytočne, chápeš? Time for a bag swap. Skibidi brba papa. Môže aj cez telefón, ale pridal si ja cez Safari, alebo cez, ale nie cez apku. Ty si to tu ako na to prišiel. Smart. Čo to počúvame? Doomsday 617, to bolo v čom? Ty koľko. Tu budem týždeň rozbiať ten dostvol vyjebany. Dobre. Can't pick up anything with a full bag. Fairplay, ďakujem. No use fixing. Better to throw it away. Rez, mám tento týden voľno, tak budú soba s tebou. Dobre, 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 som rád. Som rád, že máme ďalšieho netopiera v týme. I'm gonna
time for a bag swap. Čo ti vedie, koľko týchto smetí vykurvených? Dobre, ešte niečo? Tak ja to možno ešte niečo porozbijam, než sa k tomu dopracujem, ale... Zatiaľ asi dobré. No dobre, zatiaľ asi dobré. Takže môžeme púrať tieto vreca. Ale už mi to ide jak kokot. Už mám presne akože... Že jak. Ten... Jak sa povie, nie fígel. Jak sa to povie, čiže keď máte niečo už v ruke. Proste už to mám v ruke. Buven z pračky, pôjde ešte raz. Páni, ja vidím vás troch, že spamujete tú istú jebú kopy vás tu. Jak si myslíte, že ste nezastaviteľní? Verte mi, že jeden alt-up a idete všetci teda preč. Takže odporúčam, aby ste našli niečo zábavnejšie. Nie je to lepšie, chalani. Nie? Je tu hneď krajšie. Vydržte, máme tu nejakého XK-ra zás, takže musí ísť bohužiaľ preč, Velos pod Peros. Taký dobrý nick, kamoška, zbytočne si odjebal. 1. január follow ban, bohužiaľ kamaráde. A díkes. Dobre, takže evidence máme všetky, čet, už len asi upratovať. I don't think the big gym is on the menu anymore. Boys. Toner kebab nacho Alejandro Garnacho. Toner kebab nacho Alejandro Garnacho. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Toner kebab nacho Alejandro Garnacho. Cleaning comes before fixing. Toner kebab nacho Alejandro Garnacho. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Megafon, telefon. Dobre, strašná pesnička, vy vyjebanci, no, viete o tom. Totálne, že strašná. Dobre, neviem čo skôr, kurva, teraz. Ja som kokot. Zioničníko, ten ešte žije vôbec koho nejaké streamy, ten blázen? Si to môže aj dojebať toto? Neviem práve do piče, či sa to aj nejako pokazí. Počkaj, to je celé akože špinavé.
Ja som to rozbal mince. Can't pick up anything with a full bag. Ale žul je streamer, který měl zařídit nedělní free-roll. Ale žul je streamer, který čítal z postkaku na lince. Co robil? Ale žul je streamer, který měl zahrát na kýtádu. Ale žul je streamer, Poďme spraviť túto čistú onu. Nech to tu nešpidím. Tu zem. Dobre, zatiaľ. Píče. Ale žlul je streamer, který bude dělat šity kadve Tak, tak. To je jaké dlhé, prosím, by to mohlo aj skončiť. Hej, som to privolal. No dáme chvíľu kľudu. To vypadá celkom čisto, čo nie? To vypadá celkom dobre teraz. Tak. Kde je dácky mám dať? Aha. První. Druhá. Nie, prosím. A vlastne ja som to raz dojebal, nie dojebal, ale ako môžeš menej zarobiť, keď niečo zle spravíš. Tak. Že to tu lepší chlapci. Resto, nazdar. Dáme tabak, keď už nič, môžeme, môžeme. Oj. Takže k streamu ani? Tomu ver. Stále keď idem na donate, tak mi error alebo niečo podobné nevyjde, môže byť chyba? Absolútne netuším. Ale ber tak, že aspoň ušetriš, nie? A tabak by mohli dať ináč, keď sme pri tom. Celkom dlho sme nenabili spoločne chat. Sr, už nič. Keď sa pošlú kamoško, budú hrať. Zďaľ si užívame pokoj v duši. Pokoj v duši. Došla vodička. Back to the roots with good old toilet cleaner. To vypadá dosť čisto, chlapci. Tu vidíme nábojničku. Hop. Dobre,
teraz. Mob. Zajebaný úplne. South Park dneska? Nie. Hráme toto nie. South Parku dneska. Bomby ten tabak. Kenero, si doskúšal si už ten tabak, či nie tu Viku? Čemp. I need to clear the way first. To sú nejaké problémy, ty piva, majs. Ups. Tak. Poďte to tam za chvíľku, dáme najskôr babkou tú stenu. UV lampičkou si posvietime a pohoda. Kurva. Čo toto je, pán? Dobre, trež mám 100% teraz. Bobom to vyčistíme. Si mňa počešil? Čím? Čím ťa počešil, ty špekulant? Všetko mám. Všetko musím vôbec nič. Čo na to? Dobre, vraj tu ešte niekde krúčet. Pustia to za pol minúty, za minútu a pol sa pustia pesnička, dobre? Vrať to niekde krev, chat. Kde tu je krev? Vidím. A na breakout nie, skôr nie. Skôr som ten spektrál čo si zahral. To mi patrí skôr dobre. Dobre, takže všetko máme okrem krvi, že dasi. Kde som tu mohol nehať krv? Zdroj? Názor? Stále 96%. Kde som tu nehal krev? Aha. Percent.
Ha. Dobre, takže už iba pohybať sa nejakými vecami. 28. Tu chyba nejaká píčovinečka. Je to všetky asi dobré. Som kokot. Ja som debil. Tu mi niečo chýba. No čo, nahrávaš si to? Nahrávaš si to? Tu mi chýba nejaká pičovina hore. V koši za dverami? Rest, prečo v chate nevidím svojich podporovateľov negrov? Radek? Mental? Bodyguard? Čo si s nimi spravil, ty kokotko? Chceš, aby som ti ráno, keď si pôjdem zaplávať do tvojho bazénu, pohryzol tvojich Yorkshireov? Okamžite hýbaj dať pun Benny a ospravedlni sa im verejne, plus zverejni video na YouTube. Lebo ti ďalší rok nenasadíme zemáky. /32 a podľa mňa táto stolička nie je dobré. Mám to. Ukáž, že by? Že by sme boli komplet? Je 15, je 16, ešte jeden je niekde. Ešte je niekde jeden čet. Ešte som nechal niekde jeden. Kde som ho ale nehal? Na olympiáde vyhral si niektorý, vyhral niektorý, prehali. Ria Katka, díky za tvoj sap. Dobre, že ešte je niekde jedno vreco zabudnuté. Tebe jebe na tú hlavu. Vonku nič. Štepán, Gibdol 5 subs, bude ani vyhrali si niekto niečo? Nevyhral si ani kokoc. A díkes, kamarádi, aby 5 gimnulých sabov, díkes. Čiže nie, tu je vreco s bordelom. Možno... hore u tej baby? Zavraždenej? Počkaj, čo keď mám ten doplný? Nie, nemám. Ja mám vyhrať 3% plus 0,05 za každý ďalší.
kde som to mohol nehačiť? Kurde, toho žlté vrecadlo nemôžem len tak stratiť, chápeš to? To sa nemôžem tak stratiť, on tu je niekde padnuté isto. No jasné. Dobre, máme asi všetko. Pozatvárame všade. Pohoda. Pohoda, pohoda. Pohoda. Čo mám 100%? Jololi, díkes kamaráde. To máme všetko, že či máme? Asi máme. Podľa mňa máme všetko. Komplít. ...48 minút? Sto. Evidenci všetky. Tela všetky a pohoda. Jedna z litrov. 7 na 600. Mal by tam byť gól, že koľko potrebuješ nazbierať. Dorilov 5 a ich 7, teda 6 sú 2. Jeden cykry som nenašiel. Piče. Poďme pohľadkať psíka, jak je na tom. Avo. Mr. Kowalski, boy picture. Not even a drop of ketchup left. So I've sent you a little present. Big Jim likes to appreciate his people. I also put in a good word for you in the underworld. Expect new customers coming. More customers or more psychos? Bank už chceš? Bude aj ten, bude aj ten. You're such a good boy, you don't want to touch that? Však si daj, kurva. Who's a good boy? Who's not working for mom? Ten song zapustí za minútu, cca. Dobre, poďme do postele. Dobre. Daj sa do requesty z chatu, som chudobný študent. Nie. Radšej budem potichu, kamaráde, ak počúvate stupidy do kolečka. It's open, just come in. Hi, is Mark back home already? He should be in a few minutes. Do you want something to drink while waiting? No thanks. To je debil. Mom, what are those noises down there? Nezabíjaj sa, ruženie. Telefón jebo. I need your services, man. Son of a bitch was having an affair with my wife. So I just offed him and his entire family. The problem is I didn't really think it through, so you'll need to get rid of the surveillance. To fakt, ale toto zahrať, ty debil. I'll send you the address over email. I just need to wash this blood off me first. That doesn't sound good, but duty calls. Kde pes? Kde mám psa? Kde mám do piče psa? Halo. Es. Čiže mi zmizol pes?
Hoška jebe ti. Židanie. Čiže že virálne budem budreť. Nevyrál si, kamaráde. Čiže počkajte, kde mám toho psa? Nezmizol pes? V garáži bol? Fakt? Who's a good boy? Good boy! Bočáčik. Dobre, poďme sa pozrieť, čo to dáme súčer, ale budeme uhrať až zajtra. Zajtra si dohráme, že zajtra dáme obidve misie. My máme finále. Size 3, 12 tisíc, 5 týchto. OK. Čo tu ťuká? OK. Dobre, ľužené by sme to mali mať. Exit. Stačilo, kamoško. Daj teraz aj na poslednú. Nie, zajtra dáme dve a South Park, kamaráde.